pustiť Dobre, nahrávanie. ja to pustím. Dobre, čaute ľudia, vítam vás u ďalšieho videa z našeho Minecraftu. Našeho milovaného Minecraftu pri survivalku s naším najlepším hosťom. Čaute ľudia, moje meno je Penty. A No, vítam vás moje u meno je dnešného Mystery videa. Minecraft. Dneska sme si pre vás pripravili survival, ktorý si chceme zahrať ako privítanie Áno. prvého videa. Ďakujem. To chce potlesk. Veľmi šťastná príhoda. Ty kokos, Kde si? Kde si? je tu Ja som tepe, sa Pačo, je stratil. tu teplá? Okay. Áno, nie. Ježiš. Deti. Tak ja idem na ten druhý server. Sice nie, nechod na nič. Kde si? Ťa hľadám. Tak Počkaj, ja počkaj. idem za tebou a nemám Zastav video. Dobre, počkaj, ja ho strihnem. 3, 2, 1.